Predstav si svet po vojne. Ulice sú šedé, móda je praktická, bez života. A potom príde Christian Dior a všetko sa zmení. Ženy zrazu nosia široké sukne, úzky pás a luxus, ktorý si svet myslel, že už neexistuje. Skôr, než sa pustíme na toto video, by som vám chcel povedať, že moje mikiny World Tour 2026 sú práve dostupné na bstudio.com. Vybrať si môžete z dvoch veľkostí B a BB, čo je M a L. Sú oversize a na poslednej fotke máte rozmery. Takže, ak sa vám mikina páči a chcete ma podporiť, tak neváhajte. Počet je limitovaný a doprava je zadarmo. Link vám nechám aj pod videom. Takže vítam ťa pri ďalšom videu o príbehu módnych značiek a budem veľmi rád za podporu, za like, odber, koment. Taktiež daj follow na Instagram mojej značky Beard Studio, kde si môžeš pozrieť moju tvorbu a tiež aj na môj osobný Instagram, aby ti nič neuniklo. Christian Dior sa narodil v roku 1905 vo Francúzsku v meste Granville. Jeho rodina bola bohatá, takže vyrastal v komforte a elegancii. Zaujímavé je, že Dior pôvodne nechcel byť módny návrhár. Miloval umenie, chcel byť galerista. Otvoril si vlastnú umeleckú galériu v Paríži a vystavoval diela umelcov ako Pablo Picasso. Ale potom prišla ekonomická kríza a všetko sa zrútilo. Jeho rodina prišla o peniaze a Dior musel začať od nuly. Dior začal kresliť módne návrhy a predávať ich módnym domom. Postupne sa dostal k práci pre návrhára Lucien Lelong. Tu sa naučil všetko o haute couture, detail, precíznosť a luxus. V Paríži v roku 1947 Dior predstavuje svoju prvú kolekciu pod vlastným menom. A to, čo nasledovalo, sa zapísalo do histórie. Po rokoch vojnového minimalizmu prišli siluety, ktoré oslavovali ženskosť. Úzky pás, výrazné boky, široké sukne a luxusné materiály. Táto kolekcia dostala názov New Look. Bol to návrat k elegancii, k prepichu a k tomu, že móda môže byť znova krásna. Niektorí kritici však tvrdili, že je to príliš, že v čase, keď ľudia ešte trpia, je takýto luxus nevhodný. Bol to úplný opak toho, čo som spomínal v minulom videu o Coco Chanel. Tu je video o Coco Chanel. Tam, kde Coco Chanel ženy oslobodila, Dior ich znovu vytvaroval. Coco Chanel poznamenala: len muž, ktorý nikdy nemal intímny vzťah so ženou, by mohol navrhnúť niečo také nepohodlné. Diorové návrhy ovplyvnili nielen návrhárov z 50. rokoch 20. storočia, ale aj novších návrhárov z roku 2000. Nie všetci však ale boli s New Lookom spokojní. Niektorí považovali množstvo materiálu za plytvanie. Spoločnosť Dior uvádza založenie Christian Dior Parfums v roku 1947, keď bola uvedená na trh prvá vôňa Miss Dior. Dior spôsobil revolúciu v parfumérskom priemysle uvedením na trh veľmi populárnej vône Miss Dior, ktorá bola pomenovaná po Catherine Dior, Christianovej sestre. Miss Dior nebola len vôňa, bola súčasťou revolúcie, ktorú Dior priniesol v móde v podobe New Looku. Mala reprezentovať rovnakú eleganciu, ženskosť a luxus ako jeho kolekcie. Dior veril, že móda má silu meniť náladu človeka, že správne oblečenie dokáže dodať sebavedomie, energiu a pocit výnimočnosti. Každý jeho návrh bol precízne premyslený. Nebolo to len o tom, ako tá vec vyzerá, ale aj o tom, ako sa v nej človek cíti. Jeho práca bola kombináciou umenia a disciplíny. V roku 1957 prišla šokujúca správa. Christian Dior zomrel vo veku len 52 rokov. A vtedy prišlo meno, ktoré zmenilo jej ďalší smer. Yves Saint Laurent. Bol ešte veľmi mladý, keď sa dostal do ateliérov Diora. Do značky nastúpil ako asistent samotného Diora. Pracoval v jeho tíme, učil sa priamo v centre najväčšieho luxusu tej doby. Dior si všimol jeho talent a dôveroval mu viac než väčšine skúsených návrhárov. A práve preto, keď Dior zomrel, bolo rozhodnuté. Yves Saint Laurent preberie vedenie značky. Mal len 21 rokov a zrazu stal na čele jednej z najprestížnejších módnych značiek na svete. Takže v tejto knihe o Yves Saint Laurent som sa dozvedel, že keď prebral vedenie značky Dior, tak sa vrátil do svojho rodného mesta, kde za 15 dní nakreslil 600 návrhov. V ďalšom videu si môžeme rozobrať značku Yves Saint Laurent a jeho príbeh. Yves Saint Laurent začal meniť Dior znútra, pomaly, ale isto.
a svet si to všimol. Jeho návrhy boli prijaté s nadšením. On bol vnímaný takmer ako národný hrdina. Ale s úspechom prišla aj odvaha. Jeho dizajn sa začal posúvať ďalej a ďalej. Až k momentu, keď vytvoril tzv. Beat look. Inšpirovaný z kaviarní a jazz klubov. Móda už nebola len o luxuse. Začala odrážať život mladých ľudí. Ich chaos, ich slobodu. Ale nie všetci boli nadšení. Jeho bohemský štýl z roku 1960 bol ostro kritizovaný. Niektoré médiá ho úplne odmietli a tak bol povolaný do francúzskej armády. Po 6 kolekciách pre Dior Yves Saint Laurent značku opustil. V histórii značky Dior existuje istý chaos v tom, kto presne čo riadil, pretože značka bola rozdelená na viac kreatívnych línií, najmä pánsku a ženskú haute couture. Niektorí dizajnéri sa venovali len pánskej móde, iní pracovali na samostatných projektoch alebo prechodných kolekciách a tak by bolo zbytočne komplikované rozberať všetkých, ktorí sa počas rokov značke objavili. Preto sa v tomto videu zameriam len na tých najdôležitejších kreatívnych riaditeľov, ktorí formovali hlavnú identitu Diora a jeho ženskú haute couture, pretože práve tá vždy definovala DNA značky a jej vplyv na svet módy. Koncom roka 1960 nahradil Saint Laurenta navrhár Marc Bohan. Bohan vniesol do kolekcií svoj konzervatívny štýl. Zatiaľ, čo Dior bol známy vysokou couture a dramatickými siluetami, Bohan urobil modu praktickejšou pre každodenné ženy. Elegantnú, ale reálnu. Nahradil extrémny new look jednoduchšími, štíhlejšími líniami. Menej objemu, viac pohybu a modernosti. Bohanové návrhy si veľmi cenili významné spoločenské osobnosti. Herečka Elizabeth Taylor si objednala 12 šiat od Diora z Bohanovej kolekcie jar-leto 1961 s motívom slim look. Parfum Dior Diorling bol uvedený na trh v roku 1963 a pánska vôňa Eau Savage v roku 1966. Značka Baby Dior, ktorú navrhol Bohan, zameriava na oblečenie pre bábätká a deti. Často typickými znakmi značky, čisté línie, kvalitné materiály a romantický francúzsky štýl. Následne Bohan v roku 1970 uviedol na trh prvú odevnú radu Christian Dior Men. V roku 1989 preberá vedenie domu Christian Dior taliansky architekt módy Gianfranco Ferré. Je prvým nefrancúzskym dizajnérom na čele tohto módneho domu. A hneď od začiatku je jasné, že Dior bude iný. Bohan priniesol stabilitu, eleganciu a nositeľnosť. Zatiaľ čo Ferré prináša architektúru, silu a presnú formu. Dior sa pod jeho vedením mení na konštrukciu, kde je silueta ostrejšia, definovaná a sebavedomá. Namiesto jemnej romantiky prichádza geometria a disciplína. Ferré vracia Dioru dramatickosť v pevnejšej podobe. Jeho couture pôsobí ako architektúra postavená na tele. Aj keď jeho éra netrvá najdlhšie, zanecháva jasný podpis, že Dior pod Ferrém nie je len móda, ale architektúra ženskosti. Po ére Ferrého prichádza v roku 1996 John Galliano, ktorý bol aj kreatívny riaditeľ Maison Margiela. Tu si môžete pozrieť video o Maison Margiela. A Dior sa pod jeho vedením mení z architektúry na divadlo. Namiesto prísnej formy prichádza fantázia, emócia a dramatický príbeh, pretože Galliano nevytvára len oblečenie, ale celé svety inšpirované históriou, barokom a romantikou, ktoré pretvára do snovej a prehnanej estetiky. A couture sa u neho stáva extrémne detailnou, emotívnou a vizuálne bohatou. Zatiaľ čo Ferré priniesol disciplínu a formu, Galliano tieto hranice rozbíja a nahrádza ich farbou a teatrálnosťou. A Dior sa tak mení na značku, ktorá už nie je o nositeľnej elegancii, ale o zážitku a fantázii. Po odchode Johna Galliana preberá vedenie Bill Guyton ako dočasný kreatívny riaditeľ. Ako dlhoročný člen Gallianovho tímu pokračuje v jeho rozbehnutom vizuálnom jazyku, ale jeho úlohou nie je revolúcia, skôr udržanie značky. Dior sa pod jeho vedením vráca k jednoduchšiemu a menej extravagantnejšiemu prejavu, no stále nesie stopu predchádzajúcej dramatickej ére. A celé toto obdobie pôsobí ako prechodná fáza medzi dvoma veľkými kapitolami. Po prechodnom období v roku 2012 prichádza Raf Simons a Dior sa pod jeho vedením začína posúvať z dramatickej minulosti k modernej čistote a minimalizmu, pretože Simons
prináša veľmi osobnú víziu, založenú na jednoduchosti, emócii a súčasnom dizajne. Pričom sa snaží rešpektovať historický odkaz značky, ale zároveň ju zbaviť prebytku a divadla, ktoré definovali Gallianovú éru. Jeho prvá couture kolekcia sa stáva symbolom novej éry, kde sa klasické siluety stretávajú s futuristickým prístupom a čistými líniami. A Dior sa tak mení na značku, ktorá hovorí tichšie, ale presnejšie. Simons kladie dôraz na architektúru strihu, farbu a emóciu bez prehnanej dekorácie. Jeho éra sa stáva krátkou, ale veľmi silnou kapitolou, ktorá ukazuje, že menej môže byť viac aj v haute couture. Po odchode Raf Simonsa prichádza v roku 2016 Maria Grazia Chiuri ako prvá žena na pozícii kreatívnej riaditeľky Dioru a jej príchod prináša zásadnú zmenu v tom, ako značka komunikuje ženskosť. Jej tvorba je silno prepojená s témami feminizmu, slobody a modernej ženy. Už jej prvá kolekcia obsahuje ikonické tričko s nápisom We should all be feminists. Jej dizajn kombinuje jemnosť couture s praktickosťou a nositeľnosťou, pričom často pracuje stylom, čipkou a historickými odkazmi v modernej interpretácii. Po ére Marie Grazie Chiuri prichádza v roku 2025 Jonathan Anderson. Dior sa pod jeho vedením začína posúvať do ešte súčasnejšej a konceptuálnejšej roviny. Anderson prináša silný autorský rukopis postavený na dekonštrukcii klasiky, hravosti a inteligentnej jednoduchosti, pričom prepája ženskú a mužskú estetiku do jedného plynulého vizuálneho jazyku. Dior sa tak začína meniť na značku, ktorá už nepracuje len s tradíciou, ale aj s jej prepisovaním, kde sa ikonické siluety rozberajú a skladajú na novo do modernej formy. Jeho prístup je menej o dekorácii a viac o nápade, o význame a o kontraste medzi históriou a súčasnosťou. Ďakujem ti za zhľadnutie tohto videa, nezabudni dať like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu.